Dobrý deň, sa želá, praje, víta sa pri videu tu, tutu a rututu. No, takto. Došlo mi video od pána s nickom Linkin. A to je taký, že CSN. Paliko mi poslal videjko so Šimkou. No. Šima je moja najhranejšia, takže ja mám japonské dedečka veľce rád. Dneska musím povedať, že budú dve, lebo jedno dojde také, takže topové desiatka, inak full desiatkový matchmaking, halus celkom. A NMAC 2 radary, k tomu lietadlovku, 5 bitevek, takže bude zábavná. Takže, ako veľce tešíme sa na video. No, a tak, o čo mám povedať? O Šime asi netreba veľa rozprávať. Treba? No, všetci to poznáte. Dáme mu to, rýchlo mu to, poď. Ideš 40, ale máš pocit, že 80. Tak toto spomalíme. Uvidíme, ako sa vyhol Imlmanovi. Imlman. Imlman s nikom Rombolo. Kokos. To je akože, keby si dával nick koňovi Rombolo. Rombolo, poď sem. Rombolo bieha do tretej základny a vyhráva veľkou Pardubickou. Rombolo je najlepší kuň. No asi tak nejak, dobre. No, Shima Kaze je v podstate japonské DDčko. Ako ste si iste mohli všimnúť, japonské DDčko, ktoré má skutočných ako 15 torped a má na výber ako 3 druhy. Takzvané 8-kilometrové, 12-kilometrové a 20-kilometrové. No rozdiel je v podstate v rýchlosti v damage a v spote. Najčastejšia výbava na Šime sú práve 12-ky, ktoré majú ten najlepší pomer všetkého. Treba ale povedať, že poslednú dobu s tou Šimou, pokiaľ nehráte priamo 20-ky, tak tie 12-ky sú krátke, pretože môžete si všimnúť minimapu. Kde sú aktuálne bitevky, kde sa nachádzajú, vidíš, že Nemacká Moskva dokonca podľa minimapy sa vytáčala smerom preč, teda naspäť na svoj cap. Bitevky aj domáce, v podstate vidíš tú montánu domácu na H2, ktorá akože smeruje, sa vytáča smerom von. To sme zase dole pod lineu, napravo dole už je cúvajúce Yamato, vedľa neho Thunder, ktorý sa otáča. Toto je práve ten, akože ten problém v tom, že 12-ky sú síce najideálnejšia výbava na Šimu, ale v poslednej dobe ten matchmaking, respektíve tá meta je taká, že ako tí ľudia strašne, strašne radi proste kempia na max range a tým pádom max range tá Šima proste nedosiahne a ty tými 12-kami doslova do písmena riskuješ to, že dojdeš niekomu pod radar, čo úplne nechceš. Jako tá Šima má smoke, slušné celkom ako delá, to už som miliónkrát spomínal, že tým Japoncom odkedy zdvihli tú alfu, tak samozrejme už aj tie delá fakt robia bordel, takže tá Šima je schopná fakt aj nakladať aj delami, aj keď ten reload není najlepší na tých delách a také, že Šima nemá heal, takže akože gambol z toho jednoznačne nebude. Ale japonská lajna sa hrá v podstate na torpene, tam sa práve využívajú tie najväčšie prednosti Japoncov, to znamená najnižší možný spot v celej hre, majú ich DDčka a hlavne najsilnejšie torpeda, takže tam to sú proste hlavné devízy tej lode, tak by to aj malo byť. No my sa kúkneme, koho tu budeme torpiť prvého, kokos, vidíš to hindia znacúvaný na farmenie. Kde sú tie staré dobré časy, kedy všetci púšovali bez známok mozgu? A bol svätý kľud a pokoj, ty si proste dobehol niekde so Šimou a poza ostrovy a len tak si to tam poposielal, kokos, a bol pokoj. To vidíš, zakempené dedečko v podstate pred nimi. A Moskva tiež docúvava, hindia zdocúvava, chápeš? To je proste ako, kde? Hold, tu si už len treba počkať na to, kedy v podstate nemáci spravia chybu a pôjdu dopredu. Začali sme kepnutím Bčka, no nemáci chybu samozrejme nespravia len tak. Treba k tomu donútiť, doslova. Môj pes sa za to tvár, získa chod von, ti hovorím. Si sa, peš von, teraz tom bat. No, normálne mám psa, ktorý by sa mal živiť ako meteorológ alebo rosnička. Ako náhle dojde pod stôl, znamená, že bude pršať. Ešte sa nestalo, aby jej to nevyšlo. Doteraz ležala vonku pekne, kúkala na tujky a
keď som otvoril na terase dvere, nielen hlavný vchod, ale na terase, pre tú mladšiu hovorím, choď von za ňou, tak tá mladšia ako nechcela staršie dobe hľadnú, no tak ako, tak nejak, no. A rogumo, ďalšia torpedka, kepujeme ďalší kep. Neviem teda, akým spôsobom túto animáciu čo chcú urobiť, lebo ako, tuto sa kempí naľavo, tu sa kempí napravo, tu sa kempí proste všade v tej hre. My už sme kepli Bčko, takže náš celý damage je ako 7 zostrelených stíhačov a v podstate jeden kepiček. Jedna spotnutá lodička. Damage zatiaľ 0,0. Ale smerujeme k druhému kepičku. Audacius vycvakol to Harugumov, chudák Harugumov, no tak ho mal smolu, že zrovna Schlieffen sa proti jemu rozbehol, ten Delny veľmi nechcel, ale Schlieffen sa rozbehol, odzadu ešte aj Moskva doletela. Takže bohužiaľ, Harugumo trpelo na to, že jeho tým hrať nechcel a hlavne sú tu traja. Domáci tým hrať chcel. Domáci budeme hovoriť tomu zelený. Zase tu stojíme a robíme kepiček, ne? Nezastavujeme sa kvôli kepičku? A ne, vyjdeme z kepičku von. Tak toľko, ale nevyšli sme? Vyšli sme. Pred dokepovaním vyliezol von. Ježiš, to je lama. Hovado. No dobre. Torpeda smeruje na gekačko. Že by sa začalo robiť damáž? No konečne. Tak vidíš, hneď jedno torpedo do gekačka, to hneď za akože poteší. Ako? Ono sa síce hovorí, že loď má hydro, ale zase treba si uvedomiť, že pokiaľ to gekačko kempilo celý čas zadu a mal pustené hydro, tak to hydro nie je nekonečné, takže... Takže je to fajn. Na gekačko smerujú torpeda aj z lietadlovky. Naše torpeda na ňo smerujú takisto. My sme sa hodili do smoku, hydro nie je aktívne, lebo už by sme pod ním boli. Ďalšie, že je torpeda spravené. No a do toho kill. A jedna z tých akože super výhod Shimi a Japoncov je to, že vidíš to. Trafil 3 torpeda v podstate aktuálne má mierne nadpriemerný damage od 10-kového DD-čka 60 tisíc. A enemácky halan so Shimou v strede mapy. Tak to sa oplatí v horste. Tak tu sú tí enemáci neporiadní. Ja že nehrá nikto od enemákov. Oni by ich chceli. To je na Montánu, to letelo, to neletelo, nalezalo na Montánu, ktorá bola vedľa. Montana mám taký dem, že si práve pýtala Koržovou clonu. Jako Montana chcela normálne akože smoučiček. Ako pokiaľ fyzicky akože Montana je dobuchaná a niekde ju tam strašne farmí, tak ako má to logiku, pokiaľ nebude strieľať, samozrejme. No poď. Shima, Haaland a Conqueror. Conqueror veľmi rád padopal torpeda, ale že mega rád. To je ešte konvice, ešte radšej je torpeda ako to gekačko. Bohužiaľ, Nemci s Angličanmi majú smolu, že protitorpeda obšivka je 0,0. To hovorím zo srandy, nejaká tam samozrejme je, ale ako to sa absolútne nedá porovnať s Japoncami. Japonci to vedia napaliť nad 50%, takže torpeda robia max polovičný damage. A tuto nám tá Shima vychádza hore, no toto si kúknem. Ježiši Kriste, tak tá Montana je... tak Montane vyšla krásna salva. Ale že šialene krásna. Jako tu tá Shima dostala za 12 000, mám taký dojem. To je veľmi pekné. Do toho máme Haalanda, Shima je mŕtva už. Naše torpeda išli na Conquerora, tak schválne. Či nejaké chytí. Nevyzerá to špatne. Veru, že nie. No poď. Bude hamiky ham. Bum. Bum. Ou. Dve torpeda a Conqueror tak nejak neexistuje skoro. 100 000 doma. Dobre, ne? Proste Shima. Jako tu pri Shimakaze v podstate fakt to nemáš veľmi čo ako keby pokaziť. To pokiaľ sa nenecháš zabiť. A tie enemáci sú ochotní v podstate ísť aspoň trošku dopredu. Tak tým pádom není o čom. Samozrejme Conqueror opravený flooding. Alebo opravená záplava okamžite zahorel. Konvica samozrejme výhoda z toho superhealu. Takže fajn, my sme to rozsetili na toho Haalanda.
pekne, Haaland chytil torpedo z Delnyho. Aj Delny po ňom bude šupovať, takže to by Haaland mohol zomrieť. Takže pomoc došla, vidíš to? Haaland sa ešte bičel o tú mŕtvu šimu. Mhm. No ja no, tak. Ako čo už. Tomu sa hovorí mechanika hry. Hold. Hold. Jako chudák Haaland. Chudák, chudák. Windemruk stále zacovaný, Conqueror už tam trpel. Moskva odišla tak, že ju není vidno. Blíži sa Thunderer, ďalšia britská bitevka. Mhm. Z pravej strany máme Montanu a Nevského, pred nimi je ďalšia šima pre istotu domáca. To je celkom príjemné. Conqueror dostáva upalovačky. Ono s tými dedečkami je strašne, strašne zábavná hra. Mňa to teda vždy bavilo, ale musím vytknúť jednu jedinú vec tej hre, a ne teraz Linkinovi, ale tej hre ako takej, pri hraní s dedečkami a vo všeobecnosti s ľuďami, ktoré majú fakt nízky spot. Veľmi mi fakt chýba na tom to, že keď si to porovnám s tými tankami, ktoré som mal chvíľu, a že tam tí ľudia dostávajú ten spotting damage, to je to, čo vidíte napravo hore, v podstate tých 52 tisíc, to je spotting damage, to znamená, že vďaka tomu, že on svieti enemácké lode alebo ich odhaluje, tak to je ten damage, ktorý stihli enemáci nastrieľať na jeho i ním odhalené lode. A toto je práve v tankoch, kde sa využívajú práve tie lighty na to, a tie lighty vedia, že môžu úplne kľudne kempiť celú hru v nejakom houšti, pretože ten spotting damage, ktorý oni majú, sa rovná vlastne damage, ako keby ho nastrelali. Hej, alebo tá mechanika funguje takým nejakým spôsobom. A v tých lodiach je to proste 0 bodov, ako v tých lodiach ty môžeš s tým dedečkom fakt robiť tú úlohu, ktorú by si mal, to znamená svietiť, torpiť, kepovať, ale pokiaľ netrafíš torpeda, kde torpeda sú v podstate, jak som to minulé, som sa tu snažil vymysleť to slovičko, vonku mi te v takých števotajú, kámo, tam je normálne porada, hej, halo, tu sa video nahráva, čo je? Nečvirikaj tam, lebo ti ustrihnem krídla. Liza, nechceš ti dať na one holuba pečeného, alebo čo to je, nejaký vrabec? Á, už sa utišujú, dobre. To bola asi nejaká rodina hádka vrabcov. No. Torpeda sú najmenej čas... Bože, normálne teraz mi ide na... Ja to vymyslím to slovičko, vydrž, počkaj si. Je nedeľa, to musíte pochopiť. Jak mám povedať, že najmenej... Často trafiteľná, to je strašná blbosť, to je slovosled, kámo. Torpeda sú najviac random výzbroj? Pointa je môjho hovorenia v tom, že na percentuálne, keď si porovnáš torpeda a iný druh, to znamená výzbroj, delá, sekundárky a podobne, tak percentuálne torpeda trafíš najmenej často, hej? To znamená, ako torpeda sú v podstate doslova, že random trafenie tej výzbroje, pokiaľ nebudeš robiť YOLO. Tak presne kvôli tomu by človek očakával. Ja som nevedel, že on na prasiaka dal lietadlovku. Tak to bolo niečo. Ty vole. Tak náš koník Rombolo docválal, škoda. To znamená... Presne z tohto titulu by proste človek čakal, že práve kvôli tomu, že tie dedečka nie sú primárne učené na strelanie delami, ale na torpenie, tak presne kvôli tomu im v podstate akože zdvihnú XP za ten naspotený damage. Neviem o tom, že by to bolo robené. Zažovalo sa na to už kde kdo. Ty môžeš mať na konci hry v podstate kepy, môžeš mať naspotené lode, môžeš mať všetko. Ale ako náhle ti tam chýba k tomu naspotenému a k tým capom, ako náhle ti tam proste chýba ten damage. No, je to tam. Poniete si došla, dve torpeda stačili. Ako náhle ti tam proste chýba ten damage samotný, alebo tie killy, tak tá hra ťa proste ocení spôsobom, že čau. A to samozrejme nehovoriac o tom, že väčšina ľudí chodí práve kvôli tomu na WoWstats a pozerá si PR-ka a neviem aké blbosti, no a samozrejme WoWstats nezohľadňujú túto vec už absolútne. WoWstats fakt zohľadňuje len damage a killy. Tam sa to, či si vyhral, prehral, akože absolútne nerieši. Neviem, či to tam nejako v nejakej malej miere je, alebo kvôli tomu winrateu možno, ale tam sa v podstate celý čas rieši fakt len to, že
ako veľmi úspešný si bol v tej hre pri robení toho damážu. Ja musím povedať, že na to, že sme tak rýchlo preleteli tú hru, takto, Linkoš našime dal 245, samozrejme lietadlovka hodne pomohla, 13 torpedo šimi trafených, to je práve to, že keď Japonec trafí torpeda, tak to fakt bolí. To, čo by som chcel ale vyzdvihnúť, je taká tá maličkosť, akože 3000 base expo za túto hru má Linkin. Takže veľká parádinda, poťahal pekne, pekne to zahral, pekne, pekne. A myslím, že potrpené, pobuchané lode boli dobre, ten Conqueror celkovo 82 chudák. Lietadlovka išla za full. A Gekačko dostalo 60, Tandare 27, Shimahla niečo pobrali. A takisto niečo tými deličkami, takže môže byť. Je absolútne jednoducho zahraná Shima, ktorá v podstate, aj keď sa na začiatku zdala, že síce robila len kepičky a nebude tam veľa toho vejvaru, tak nakoniec toho vejvaru bolo dosť. A aj napriek tomu, že možno nemáme Krakena, ale tak akože 245 tisíc s DD-čkom je akože hodne, hodne dobrých. Aj keď teda, pokiaľ si spomínate na stream z tohto týždňa, kde som dostával inštruktáž o tom, ako 115 tisíc na Geringovi je ultra super galaktický výsledok, tak, tak v tomto prípade by som chcel počuť teda ten superlatív na to, ako, aký výsledok je 245. Tak, no, nič. Linkoš, díky moc za poslanie. Je tam aj 18 lietadiel do toho pre istotu, takže to bolo fajn. Ďakujem ti moc krásne za poslanie takéhoto replayu, veľce potešilo. Vám dúfam, že vás potešil môj komentár dozadu aj, aj s tým všetkým, čo som tam porozprával za blbosti. Jak vždy, ale však to ste si zvykli. Okrem toho je nedeľa, takže tak nejak to vyzerá. No a ideme ešte urobiť jedno videjko a inak sa potom počujeme po odpovede alebo na večer na streame, takže zatiaľ díky moc za sledovanie a GG u Jolinkin.